Kufríky s prekvapením máme radi. Dobrá píla. Predstavím vám staršiu sestru našej malej píločky. GTA 40. Krásny kufrík, 2 akumulátory, rýchlo nabíjačka, kľúčik, píločka úplne že úžasná. 15 cm lišta, optimálne 5x5 cm vydrží nejakých 200 rezov. Rýchlo napínanie reťaze. Má to svoju vlastnú nádržku na olej. Kontrola nabitia akumulátora. Samozrejme tento dres nemáme. Karabínka vlastne na zachytenie na opasok. A veľmi vhodné pre arboristov. Samozrejme aj do domácich podmienok, pre profesionálov. A pre porovnanie tu máte obidve píločky.